Vítajte pri mimoriadnom volebnom spravodajstve. Po včerajšom zatvorení hlasovacích miestností sme mapovali situáciu a v tomto spravodajskom bloku vám prinášame sumár volebných výsledkov v našom meste. V nedeľu 11.11. zhruba o 4. hodine ráno sa podarilo Mestskej volebnej komisii odovzdať všetky sčítané hlasy a zápisnice z jednotlivých volebných okrskov na okresný úrad v Poprade. Môžem konštatovať hladký priebeh uskutočnených volieb pre volebné obdobie 2018 až 2022. Počet voličov, ktorí odovzdali svoju hlasovaciu obálku, bol 18 957. Počet voličov, ktorí sa zúčastnili na hlasovaní, je 18 978. K volebným urnám pristúpilo rekordných 44,77% voličov. Poprad tak zaznamenal enormný záujem o dianie v našom meste. Počet platných hlasovacích lístkov odovzdaných pre voľby primátora mesta bolo 18 700. 43. Obyvatelia nášho mesta rozhodli a za primátora si zvolili Antona Danka, ktorý získal 5491 platných hlasov, čo predstavuje 29,3%. Druhý v poradí skončil kandidát s číslom 2, pán Alexej Beliajev, s počtom hlasov 4646. Tretím v poradí bol kandidát s číslom 13, Igor Vzoš, s celkovým počtom hlasov 2862. V novom volebnom období nás bude zastupovať tým poslancov v tomto zložení: Igor Vzoš, Ondrej Kavka, Anna Šloserová, Peter Dujava, Anna Ondrušeková, František Majerský, Juraj Bondra, Marián Saraka, Tatiana Husárová, Štefan Pčula, Jozef Košický, Alena Madzinová, Peter Brenišin, Ján Košťálik, Mária Radačovská, Jozef Dubašák, Marián Barila, Milan Baran a Helena Mezenská. Počet platných hlasovacích lístkov odovzdaných pre voľby do mestského zastupiteľstva bolo 18 119 kusov. Počas konania volieb spolupracovala aj mestská a štátna polícia, ktoré dohliadali na plynulý priebeh. Môžeme už dnes konštatovať to, že počas konania volieb na teritoriu mesta Poprad ani v jednom prípade nedošlo k narušeniu verejného poriadku, ani neboli zistené nejaké negatívne javy, ktoré by ovplyvnili tieto voľby. Voľby do samosprávy obcí 2018 sú za nami. Na najbližšie 4 roky už poznáme zloženie mestského parlamentu, ako aj meno nového primátora. V zajtrajšom vysielaní vám prinesieme aj prvé vyjadrenie Antona Danka pre televíziu Poprad.